Buďte zdraví, rockeři a rockerky, zdravím všechny metalisty. Startuje další díl Backstage, my jsme opět v našem metalovém doupěti, no a pomalu se nám rozjíždí festivalová sezóna ročníku 2024. Dneska pozvánka na, myslím si, že velmi vytuněný a vymazlený festival u našich východních sousedů na Slovensku. Topfest 2024 se mnou pánové promotéři festiáků Koldo a Rišo. Řekl jsem to dobře. Ahoj, kluci. Ahojte. Ahoj. Tak, pánové, začneme tím, že Topfest je pro mě teda festival, který putuje. Letos doputuje do Žiliny. Proč? Tak po 2 rokoch počas covidu Topfest sme osadili z Piešťanského letiska, kde bolo asi 4 roky, do takej menšej obce pri Piešťanoch Častkovce. To bolo koniareň Banát, to bola v podstate trávnatá plocha, kde sme sa furt narážali s problémami s logistikou, s prístupom. Jednoducho bolo tam problematický prechod cez nejaký nespevnenú časť pola. To sme nejako vyriešili, ale nebolo to dlhodobo udržateľné. Počas covidu tie návštevnosti boli troška menšie a postačovalo to. Potom došlo k analýze, kde by sme sa mohli presunúť, lebo už do tých Piešťan sa nedalo, do toho letiska. Tak sme zvolili alternatívu v podstate pri Sládkovičove, to je pri krajskom meste Trnava, obec Abraham. Tiež, to bol loňský rok vlastne. Áno, to bol rok 2023, kde sme si chceli vyskúšať celú tú infraštruktúru, nový tím, potom covide sa vyskladal a ten ročník 2023 nám tiež odhalil plno prekážok, hlavne tam boli veľké poveternostné výkyvy. Tam fouklo. Áno, a tam sme mali prvý deň velikánsky problém, čo už fanúšikovia všetci vedia, aj všetci sa mi zdá, že boli vykompenzovaní za tú čas. Myslím si, že veľké plus pro vás, že to v podstate probiehlo. No, mali sme veľké problémy, hej, ale česť dodávateľom, aj ľuďom, aj tour manažerom, že sa to vôbec podarilo. No a potom prišlo v podstate rozhodnutie, že pôjdeme klasickou osvedčenou cestou, dáme si dlhodobé merania, vytlačiť rôznych miest a vyšlo nám najlepšie mesto Žilina a tam priľahlé letisko Dolných Hričov a ja si myslím, že tam dúfam, že nebude žiaden problém. Poistili sme sa s tým, že sme ešte posilnili techniku a zväčšili sme pódium, zastabilizovali sme sa v rámci dodávateľských vzťahov, uvidíme, čo nám to teraz prinesie. A hlavne posilnili sme line-up. No právě, Topfest 2024 to je něco, o čem se už si myslím, že delší dobu v Čechách a na Moravě mluví, protože z toho vyrostlo něco, co si myslím, že málo lidí čekalo. Teď je otázka, jestli to vzít po dnech, anebo to vzít po tom absolutním headlinerovi. Kdybych ho bral podle sebe, tak pro mě to jsou asi Scorpions, hned ten první den. Mám pravdu? Tak určite Scorpions aj majú v podmienkach, že musia byť headlineri aj vedení. Jak je těžké sehnat třeba tady tuhle partu kolem Klause Mayného? Tak to je veľmi ťažké. Jak dlouho trvá taková práce produkční, než seženeme takovouhle hvězdu? Rok, 2? 2022 jsme začali. 2022. Jsou nějaké třeba specifické podmínky, které tam mají v tom line-upu, na co si vzpomeneš, nebo v těch podmínkách? Ano, přijedem, ale plácnu, černé ručníky. Od toho, že tam že prídu súkromným lietadlom, priletia na súkromné letisko v podstate súkromné letisko do Popradu, lebo mali špeciálnu podmienku na hotel, a už asi majú páni svoje roky. To mají, no. Tak si vyžiadali hotel v Tatranskej Lomnici nemenovaný. Takže to je taký jedný zádrhel z prvých tých zádrhelov. Potom každý chce samostatne byť vozený S-kovým Mercedesom, čisto novým. Nemôže byť elektrický. A to by mě zajímalo, proč třeba nechcú elektrický. Ja neviem, asi sa boja, že ich to kopne. Ja neviem. Ale že vraj majú záhadné príhody, že sa tam niečo môže stať, tam aj vytiec nejaké nápoje. Ti budou hrát ve čtvrtek jako headlineri, říkám to správně. O 23. Mimochodem, než se dostaneme k tomu, kdo bude ještě dalších, tak v podstatě to jsme se bavili před tím samotným natáčením, tak sám si řekl před chvilinkou, že Scorpions už jsou pánové staršího data, říkejme tomu. A ono v podstatě, ten festival je tak celý nastaven na ty
řekněme, lidi kolem 40, 50, nebo jak to je? Áno. Takhle nějak, jo, jsme to postavili. Áno. Proč pak? Hlavná filozofia, prečo to nastaviť na 35 vyššie, bola v podstate okolité festivaly, ako sa správajú, na akú vekovú hranicu sa svojich fanúšikov zamerali. A my sme chceli v podstate osloviť potom tých, ktorí tým okolitým Rock for People Nová rok neoslavoval. Tak prešli sme v podstate na výber Pretty Mates, to sú v podstate už legendy, ktoré už často nebudú hrať. Potom je tam Scorpions, tam Annihilator. Annihilator, to je jasná vec. Potom v rámci toho Kabát, to je 20 rokov, výročný koncert. Veľa Phil Campbell, ktorý si odohrá špeciálny koncert na pamiatku Lennyho a Motorhead. A ako si fanúšikovia určite všimli, v Scorpions bubnuje pán, ktorý bol aj Motorhead, takže ľudia sa môžu tešiť, že minimálne 3 pesničky si dajú spolu. Takže Škorpíci ti jsou headlinesi prvního dne, odvykládali jsme další. Máte tam třeba prostor i na kapely, které jsou, jak říkám, ty pro mladší, nebo ty, které neexistují tak často? Vem si taky ten mikrofon a tady jenom nasedíš. Áno. Tak Marian veľmi múdro rozpráva, lebo v podstate on je taký otec toho celého projektu. Vlastne ten line-up dával dohromady. No a samozrejme, bude tam aj pre mladšiu generáciu určite. Jednak sú to kapely, napríklad kapela Era, čo je v podstate americká kapela, ktorá momentálne vydala nový album a v podstate majú nejakých 500 000 streamov mesačne na Spotify. Je to taký súčasný metalcore, by som povedal, s melodickými linkami, proste uskrimované a podobne. Kapelka Infected Rain, čo je tiež v podstate moldavskí zástupcovia tej metalcoreovej scény. Takisto a z tých mladších ešte by som spomenul, si pamätám, keď mi Koldo vravel, že túto kapelu poznáš, Rise of the North Star. Je to francúzska partička uletených týpkov, ktorí majú masky, sú vyznávači nejakej japonskej kultúry a hrajú taký, by som povedal, taký novodobý hardcore, ale že vraj je to proste brutálna show. Ja som si pozrel nejaké videoklipy, nejaké koncertíky a naozaj oni tamto pódium celé rozbijú. A pre tých mladších ešte, čo by sme tam ešte spomenuli pre tých mladších? Já mezi tím skočím do řeči, zajímá mě, jak se ten line-up skládá, jestli si dá, řekněme, napovědět i od někoho z týmu, třeba od tebe, anebo to je vyloženě na něm, že on řekne, já o tom budu rozhodovat. No v podstate Marian tým, že uzatvára zmluvy, Koldo, tak voláme sa, voláme, že Koldo, teda hovorám, tak Koldo vlastne uzatvára zmluvy všetky veci, čiže on vie presné časy a dní, dohaduje, že kedy kto môže. Ale zajímá mě takové to tak, a teď dám tohle. A pozvu si tohle. Áno, postaví sa vlastne prvý headliner a k tomu potom vlastne podľa agentúr, respektíve agentúry, ktoré dodávajú headlinera, tak dajú do ponuky ešte ďalšie nejaké možnosti a v podstate my si vyberáme, alebo teda Koldo vyberá, čo by mohlo byť dobré. Samozrejme, v poslednej dobe vždycky mi pošle alebo zavolá, čo hovoríš na túto kapelu. Takže sú meetingy, kde si to poslechnete. Niekedy to nepoznám ani ja, nepozná to ani on. A zase máme ďalších ľudí napríklad, ktorí, čo týka nejakých punkových kapel a podobne, tak a zase oni nám nejakým spôsobom poradia v týchto veciach. Čiže dávame viackrát aj na to, že čo povie okolie, alebo čo povie aj naši známi. Jasně, rozumím. Poprvé během toho našeho povídání teď řekněme, kde lidi najdou informace o festivalu. K tomu se ještě několikrát vrátíme, ale kde? Weby, sociální sítě? No, sociálne siete určite. Ty sú asi nejrozumější. Facebook, Instagram, TikTok. A TikTok taky, dobře. Potom je tam, máme webovú stránku topfestofficial.sk. Na YouTube kanál máme svoje v podstate videové pozvánky alebo nejaké staré zábery z minulosti. Takže aj na Topfest Official má YouTube kanál. Potom máme spoty, kde máme playlist v podstate na tomto ročník, čo kolegyňa sa o to stará. No a potom sú klasické, tam billboardová kampaň, ktorá chodí v nejakých intervaloch. S Čiech spolupracujeme s TV Rebel, s Rádiom Rock, s Rádiom Čas. Rock. Zo Slovenska spolupracujeme s Rádiom Rock, televíziou Joj, rôznymi hudobnými portálmi. Jak je to s cenovkou? Jaká je cena na festival a jestli do začátku festivalu, jak to bývá zvykem, leze nahoru nebo ne? Nie, my máme konštantnú. Od začiatku až do konca. Takže jaká je cena?
Základná cena teraz jednodňového lístka je 69 €. Neviem, koľko to je českých, to je krát 25. Přepočítají si to? Áno. Pernamentka je 109 €. To není moc. To není moc na 3 dní. Otvára sa areál už 26. o 18. Tí, čo chcú stanovať alebo kempovať. Parkovanie je celofestivalové 25 € na jedno vozidlo. Jednodňové parkovanie je 15 €. Ľudia majú k dispozícii v rámci stanového tábora pitnú vodu. Není to spoplatnené, môžu si doniesť vlastné potraviny do stanového tábora, môžu si grilovať, môžu si variť, môžu si robiť, čo chcú, len nie zasa plameňometmi tam, aby požiarníci nám to tam nedovolia. Zaujímavosťou, že náš partner Metro bude mať komerčné potraviny v stanovom tábore kempe, takže ľudia si môžu kúpiť za normálne potravinovú cenu svoje klasické potraviny, rožok, chleba a tieto veci, čo potrebujú. Nie sú odkázaní na to, aby išli na festival a kúpili si drahé polotovary alebo drahé výrobky, ktoré tam v podstate varia naši dodávateľia alebo naši prenajímatelia. Z takých zaujímavostí, čo tam je ešte, po dohode s českým Čeptrom, to je predajcom motoriek značky Harley, je tam motostretnutie priaznivcov značky Harley Davidson. To mi říkali, někdo mi to říkal, tady odsud motorkáři, jako přibyl motosraz. Že najednou. To není motozráz, oni to nevedú. Oni to takhle nazvali, jako. Áno, je to stretnutie fanúšikov značky motocyklov Harley Davidson. Zaujímavosťou je, že celý stage a celá tá myšlienka bola prehodnotená, pomenovali sme ten stage, ktorý je na tom motozraze teda, to je keď zjednodušená. Stage sa bude krstiť, preto pred 0. ročník, takže tiež ideme do neprabádaného. Ale v podstate sme to vyriešili šalamúnsky, organizujú si to pražský Harley Davidson a prešovský Harley Davidson. Majú to celé pod patronátom, oni si koordinujú tie spanilé jazdy, súťaže, vyhliadkové jazdy. A zaujímavosťou je, že hlavný stage je pomenovaný alebo bude pomenovaný po vášnivom alebo ortodoxnom motorkárovi Steve Lee, čo bol hlavný spevák skupiny Gotthard, čo sa zabil pri výjazde na motorke. A krstiť stage bude skupina Gotthard. Jste v podstatě udělali něco, čemu já říkám Slovensko-Český den. Nebo headlineři toho dnes jsou kabáti, to je jasné, to jste řekli 20 let s vámi, že jo, ale kdo tam bude dál? No, z českých kapel tam budú v podstate kapelky, ktoré jednak aj zastupujeme na Slovensku, ale sú to kapely, ktoré sa nejakým pomaličkým spôsobom začínajú predsadzovať trošku aj na Slovensku. Prvý deň to bude v podstate, vo štvrtok bude hrať kapela Dimitri. Majú skvelý čas, vlastne hrajú pred samotným headlinerom, pred Scorpions na B stage. Druhý deň tým pádom, že v podstate je tam headliner Kabát, to znamená v piatok je tam headliner Kabát, ktorý začína o 22. hodine, tak pred ním, ak sa nemýlim, tak vystupuje kapela Škvor, ktorá takisto bude mať aj dobrý čas, aj dosť dlhý čas na svoje hranie. To znamená, môžu prísť naozaj z originál so svojou show, ktorou na Slovensku ešte neboli, to znamená ohne, všetky tie veci okolo toho. Aj sa na to chystajú podľa všetkých informácií, že naozaj že sú tam predviesť veľkú show. A v posledný deň v sobotu tam bude vlastne kapela Traktor a bude tam ešte tiež v dobrom čase, ale ešte v piatok, myslím, že tam je alkohol. Štvrtok je tam alkohol ešte na stage a ešte samozrejme je tam aj viacero kapiel, takých tých menších kapiel, ktoré budú na C stage vystupovať. Či je to, ja neviem, Stellaris, Porta Inferi. Co vás vedlo k tomu celkem veľkému zástupu? No, ale ešte český taký fenomén, ktorý narastá teraz popularitou, Panoptiko, to je jednoducho prvýkrát ju na Slovensku. A ešte Michal. Špeciálny host. A vychádzajúca stará hviezda 80 90 rokov Michal Penk ako špeciálny host. Ale tak to je překvapení. A dá si hardrockový set zo Sing Sing. Fakt? Áno. Tak tohle je docela hezká vzpomínka. Ono takových vymazlenosti vy tam máte celou řadu, což znamená jednak, teda než se k ním dostanu, tak se zeptám, proč tolik českých kapel? Je to super. Čeští a moravští, jakože fandové, proč? České velké kapely dlhodobo
nemali až takú možnosť vystupovať na Slovensku a nevedeli tým fanúšikovia sa dostať tej českým tým top kapelám v tomto žánri rock metal. Myslím, že tie kapely v podstate zastupujeme a spolupracujeme aj s produkčnými agentúrami ako ZL Production, Pink Panther, Big Heart alebo ďalšie tieto agentúry v Čechách, kde aj pre nás robia a spolupracujeme celoročne v rámci produkcií. Tak jednoducho chceli sme tým Slovákom doniesť tie najlepšie české kapely na Slovensko. Nech to môžu vidieť v jeden deň na jednom alebo v jeden festival. Behom tých 3 dní si môžu pozrieť tú top elitu českých kapiel v tomto žánri. V dobrých časoch reálne. A snažíme sa sledujeme tie české kapely, ako stúpajú, ako žijú, ako sa vyvíjajú. Tak tento rok je 30 rokov. To je výročí pro promotéry, že jo, no, pro vás, že jo. Ano. A tím pádem já se vlastně hned dostanu i k těm výročním koncertům. Zmínili jsme, už si to zopakujeme. Phil Campbell by chtěl společně s Mickem D zaspomínat na Lemmyho Kilmistra. Aj to máme tak podpísané zmluve. Tak, takže v rámci prostě tohohle koncertu Phila Campbella předpokládám se přidá Mickey D. Ano. Říkám to dobře. Tak to je v podstatě jedna z takových pozvánek. Kabáti jsme říkali druhý. V podstatě taky budou mít speciální show tím, že s vámi jsou už 20 let. Dalo by se to tak nazvat? Aj to je označené v našich baneroch. Jednoducho, že to je špeciál set. Bude to najväčšie živé vystúpenie Kabátu v histórii. To ľudia si môžu určite prísť, pozrieť a užiť a posúdiť, či to tak je, alebo nie. Že asi přijdou. Áno. To je taková... Ectomorph, to je trash metal tiež nejak. Z Maďarska, že jo? Áno. Tí si odohrajú v podstate chronologický prierez históriou kapely od 3 maďarských najväčších hitov, keď sa zapísali a ukázali sa, že niečo vedia v Európe. Potom je tam Anihilátor, to sa nemusíme baviť. Taky budou mít specifickou show, že jo? No na to sa ja teším najviac. A oni budou, říkám to správně, přehrávat debutové album kompletně celé? 35, áno. Alice in Hell. Alice in Hell, přesně tak. Autogramiády. Jak to je u vás? Někde to má jasný line-up, i ty setkání s fanoušky, a někde je to, řekněme, nechci říct, že by to bylo jako, že jednou přijdou nebo nepřijdou. Jo? Jak je to? Máte to nějak domluvené s kapelama, máte to ve smlouvách, že se setkají s fanoušky? 3 týždne pred festivalom máme požiadať o prespasy, o nejaké požiadavky, ktoré máme nad rámec zmluvy. To je v podstate aj ten meet and greet. Určite budeme mať meet and greet hlavne v nákupnom centri Mirage v Žiline, lebo asi na festivale niektoré veci nezvládneme a chceme to urobiť tak, lebo majitelia toho nákupného centra nám dosť pomáhajú a sú naši partneri, takže my snažíme sa v tom takto vyjsť z ústrety a zviditeľniť to nákupné centrum, takže určite tam bude Kabát, určite tam budú tie české kapely, tie, čo sme sa bavili, slovenské. A pak sa uvidí. A zvyšné 3 týždne pred festivalom presne zverejníme čas a autogramy a kde budú v podstate fanúšikovia. Fanúšikovia, ktorí majú väčšiu odvahu investovať do toho viac peňazí a chcú to prežiť inak. Máme špeciálny typ vstupenky Royal VIP. Je tam ubytovanie v 4-hviezdičkovom hoteli, tam, kde bývajú skupiny. Nebudeme hovoriť ktorom teraz. Je tam špeciálny dotazník, lebo je to limitované 50 ľuďmi, ktorí tam môžu prísť. Tí ľudia sa stretnú so všetkými kapelami, ktoré sú na Ačkovom stage. Teda to sú Scorpions, Gotthard, Pretty Maids, Avantasia, jednoducho všetky, ktoré sú tam a budú súčasťou autogramiády. Tí budú mať 100% originál podpisovú knižku, ktorú dostanú pri vstupe a tu budú mať priamo podpísanú, môžu sa odfotiť. Budú mať tam transfery priamo na hotel, z hotela, jednoducho prežijú si to úplne inak. Je to troška drahšie, stojí to 1950 000 českých. Je to troška drahšie, je to na 3 dní ubytovania, ale je tam full service od toho človeka a má pamiatku na celý život, ako nemal. Luxusní dárek. Spousta lidí to tak bere, že to má opravdu dárek dovolenou, jo. A dokonca už je iba 12 kusov od dispozície. Už je dokonce jenom iba 12 kusů volných. No, co jsem se chtěl zeptat, protože jak jsem to tak poslouchal, tak to v podstatě máte nastavené tak, že pojede jedna stage, skončí a hned jde druhá. Říkám to správně? Ano. Nejsou tam žádné pauzy.
v podstatě. 15 minut cca by mali byť. Takže také pivné pauzy, pivné a toaletné. Rychle se zajdu na záchod a hrajeme dál, jo, a jedeme na další kapelu. Takže funguje to tímhle způsobem, že se bude střídat Ačková s Bčkovou, jo? Ešte si klobúk, ideme z kopca. Tak pánové, pojďme ještě tak trošičku, řekněme, zavzpomínat. Nebudeme se bavit teď o Topfestu, který nás čeká, ale o těch Topfestech, co byly. Nějaká, jak říkejme tomu, veselá historka z natáčení. Máte s někým? Co jste zažili třeba v backstage, když už jsme dneska v backstage? Tak minulý rok, to je asi najbližšie, čo si budem pamätať. Po tých útrapách toho prvého dňa, alebo z tých 2 dní, keď fúkal ten vietor a boli tie problémy v rámci stageov. Bola zaujímavá historka. My sme si mysleli, dostali sme rajdre, ktoré boli od Parkway Drive. Boli tam klasické technické rajdy, hospitality, SBS. Mali mať 2 zóny, jednu covidovú zónu. No mysleli sme si, že to bude jednoducho problematický headliner, lebo minulý rok bol Parkway Drive. Prišli mladí chalani z Austrálie, ktorí vonka hrali s ľuďmi futbal, ktorí sa zabávali celý čas, úplne boli otvorení. Na GPS mape, na tablete si našli štrkové kúpalisko, alebo teda prírodné šterkáč, prírodné kúpalisko. Museli ich tam zobrať, alebo zobrali ich tam kolegovia. Ano. Oni sa tam pre všetkými kúpali, hrali, hádzanú, tam všetko. Pohoda. Potom prišli takí roztúžení, zobrali LPčko, platňu, všetci ju podpísali a jeden ju išiel schovať v areáli, tak neviem, kde ju schoval. Aha. A na sociálne siete napísal ľuďom, že v areáli festivalu schoval veľmi cenný dar. A ľudia nech to hľadajú. Jak je vidět, tak i velké hvězdy jsou úplně normální lidi. Tak jo. Niekedy. Přesně. Tak bando, my samozřejmě, protože pánové nám slíbili, že dáme nebo že dají i vstupné a někoho z vás dostanou na ten festival úplně zdarma. Kolik to bude vstupenek a jaké? Po dohode spoločne sme sa rozhodli, že dáme 2 stupenky, pernamentky na celý festival v hodnote 129, to je ten sektor vpredu. Áno. Nech si to teda fanúšikovia riadne užijú a nech sú čo najbližšie so svojím idolom. A 1 stupenku VIP na celý festival v hodnote 399 €. OK. A teď ta otázka. Budou 2 ty otázky. Za prvé, teď hrajeme o 2 vstupy, standardní vstupy na celý festival permanentky. Zajímá nás, kterou desku Annihilator přehrají na svém jediném evropském koncertním vystoupení na festivalu Topfest. Napište nám název té desky. A teď VIP vstup. No a VIP vstup, aby si ten človek naozaj zaslúžil, tento VIP vstup, tak je to otázka, ktorá tu, alebo nejaký údaj, ktorý tu ešte dneska nezaznel. To znamená, že aký počet vystupujúcich kapiel bude na celom festivale a z koľkých krajín. Tak chcem vás pozvať 27. až 29.6. V češtine to je 6. mesiac. Červen na letisko pri Žiline na festival Topfest 2024, kde ten line-up je naozaj nabitý a veľmi sa tešíme a dúfajme, že všetko dopadne, ako má dopadnúť a chystáme všetko tak, aby to naozaj dopadlo, aby to bol skvelý festival, aby si tam každý užil ten festival, či už účinkujúci, ale hlavne fanúšikovia. OK, pánové, myslím, že jsme řekli všechno, co jsme chtěli říct, pravděpodobně, takže moc krát děkuji za pokec a uvidíme se v červnu v Žilině na festivalu Topfest. Díky moc, budeme se i na vás těšit v Žilině na Topfestu 2024, tohle byli pánové promotéři festivalu Topfest. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.